Ahojky, dnes tu máme kvíz o bavorských farbiaroch. Tento kvíz bude obsahovať 10 otázok. Za každú správnu odpoveď je 10 bodov. Svoj výsledný počet bodov nám napíš do komentárov. Užite si kvíz a príjemnú zábavu. Poďme na to. Prvá otázka. Aká je priemerná dĺžka života u bavorských farbiarov? Za A 15, za B 8, za C 12 rokov. Priemerná dĺžka života u farbiarov je za C 12 rokov. Ak si označila odpoveď C, tak si zapíš 10 bodov. Druhá otázka. Sú bavorskí farbiari poľovnícke psy? Za A áno, za B nie. Správna odpoveď je za A áno. Bavorskí farbiari patria medzi poľovnícke psíky. Ak si označila odpoveď A, tak si zapíš 10 bodov. Tretia otázka. Koľko mláďat väčšinou rodí farbiar? Za A 11, za B 5, za C 10 mláďat. Správna odpoveď je za B 5 mláďat. Ak si označila odpoveď B, tak si zapíš 10 bodov. Štvrtá otázka. Sú bavorskí farbiari spoločenské psíky? Za A áno, za B nie. Správna odpoveď je za A áno. Bavorskí farbiari sú veľmi verní a oddaní psíci, ktorí sú veľmi priateľskí. Ak si označila odpoveď A, tak si zapíš 10 bodov. Piatá otázka. Od akého veku je potreba začať vychovávať a cvičiť farbiara? Za A od 1. roku života, za B od šteniatka, za C netreba vychovávať a cvičiť. Správna odpoveď je za B od šteniatka. Ak si označila odpoveď B, tak si zapíš 10 bodov. Šiesta otázka. Chodí bavorský farbiar rád na dlhé prechádzky? Za A áno, za B nie. Správna odpoveď je za A áno. Keďže bavorskí farbiari sú poľovnícke psíky, tak radi chodia na dlhé prechádzky. Ak si označila odpoveď A, tak si zapíš 10 bodov. 7. otázka. Farbiari sú ako stvorení pre za A agility, za B dog dancing, za C lovecký výcvik. Správna odpoveď je za C lovecký výcvik, pretože sú veľmi inteligentní a dokážu pracovať samostatne a zodpovedne. Ak si označila odpoveď C, tak si zapíš 10 bodov. 8. otázka. Odkiaľ pochádza bavorský farbiar? Za A Anglicko, za B Nemecko, za C Švajčiarsko. Farbiar pochádza za B z Nemecka. Ak si označila odpoveď B, tak si zapíš 10 bodov. 9. otázka. Ktoré plemená farbiarov sú u nás najpoužívanejšie? Za A bavorský a hanovérsky farbiar, za B anglický farbiar, za C bavorský farbiar. Najpoužívanejšími plemenami sú za A bavorský a hanovérsky farbiar. Ak si označila odpoveď A, tak si zapíš 10 bodov. A poďme na poslednú otázku. 10. otázka. Sú farbiari silní? Za A áno, za B nie. Správna odpoveď je za A áno. Farbiari majú veľmi veľkú silu, keďže sú poľovnícke psíky.
Ak si označilo odpoveď A, tak si zapíš 10 bodov. Tak čo, ako sa vám nezdarilo v kvíze? Daj nám vedieť do komentárov. Pokiaľ sa vám kvíz páčil, tak budeme radi, ak nás podporíte lajkom a odberom. Ahojte!